I know you won't bend once when the dance Tak circumvents. v tejto stene ktorákoľvek cesta ako výzvou, pretože jedna vec, tá história tej steny, každý to má do trochu lezie a vážne sa tomu venuje, tak vie, že priestup akokoľvek cestou v tejto stene je obrovským zážitkom aj posunutím tých lezeckých schopností ďalej. A my sme rok predtým liezli cez tú nos a ja som tak tajne dúfal teda, že sa nám ešte podarí dostať do tých Yosemitov, pretože tých cieľov a chutí liesť po zeme guli je veľmi veľa. Ale samozrejme, že v tom srdci to bolo a vrátili sme sa po tom roku znovu. Viezli sme cestu Tangerine Trip, ktorá je v tej pravej východnej časti steny vlastne a má 750 metrov a čo sa týka dĺžok, bolo to 17 dĺžok podľa sprievodcu, tak 50-55 metrov. Where you going so late? Pri bigwallovom lezení je vlastne žumarovanie nevyhnutnosť, pretože prvý vlastne lezie tú dĺžku s tým, že dostane sa na štand, zafixuje jedno lano, po ktorom ten druhý musí žumarovať vlastne a vyťahuje materiál, ktorý tam osadil ten prvý človek. Mali sme so sebou zhruba, odhadujem, okolo 100 kg materiálu. Vychádzam z toho, že vody sme mali okolo 40 litrov, čiže čo liter to kilo, plus teda to lezecké harampádi, to bolo tiež riadne množstvo a okrem toho ešte spacáky, varič, jedenie, plošina a tieto veci všetky. Myslím, že možno to bolo aj cez tých 100 kg. Bola to určite drina, pretože tá stena nie je ľahká, je tam treba ťahať ten materiál, liesť, čiže z fyzického hľadiska to bola drina aj z psychického, ale zas taká tá pohoda, kvôli čomu sme tam boli, proste odizolovaní od ľudí, spoľahnúť sa sami na seba, čo si spravíme máme, čo si nespravíme nemáme. Tá cesta je veľmi problematická, čo sa týka návratu, pretože to je previsnuté, veľmi ťažko sa tadiaľ dá zlaniť dole tou stenou. Čiže z tohto hľadiska to bola taká námaha, hej? Ale zas taká tá večer, tie debaty veľmi uvoľnené o veciach, ktoré možno človeku ani si tak neváži, keď je dolu a tam sa teší z toho, človek si aj otvorí, povie niektoré veci, ktoré dolu sa možno k tomu ani nedostane kvôli zhonu, stresu a neviem čomu všetkomu. A tým, že tí ľudia sú odkazaní sami na seba, tak vlastne sú veľmi blízki k sebe. Takže v podstate to bola taká pohoda. Večer tá Maťa cigaretka každý večer, ja som povaril niečo. Veľmi príjemne sme to prežili. To je žužača. Konečne poláhodíčko po celom dni. Ten čerstvý vzduch. Veď tuším, že ma aj opražilo zasa kus. No určite, veď pálilo veď bez nás. Fuj, ale teplo bolo dneska. My sme ťahali so sebou portaleč. To je taká polica, ktorá je v tom klasickom stave zložená vlastne. Je to v takom tubuse, ktorý má 2 metre dĺžku a keď sa to nejakým spôsobom rozoberie, tak vznikne sa tá plošina 2x1,5 metra zhruba pre 2 ľudí. A ona má také segmenty, ktoré do seba zapadajú, lenže nám prvú noc, keď sme spali v stene, tak táto plošina praskla v tom úchyte a taký veľmi vážny šrob, ktorý vlastne spája tie segmenty medzi sebou. A to bolo veľmi zábavné, my sme si láhli konečne po najedení a už sme boli radi teda, že ako môžeme podebatiť, Maťo tú cigaretku si dal, tedy to ruplo, on dostal dole hlavou vlastne, vysieť samozrejme človek je zaistený, takže
nehrozí nejaké, že by sa zrútil odtiaľ, ale ten moment prekvapenia, ako veľmi nám zvyšil adrenalín a tep, tak sme nejako, on ostal vyplašený, ja som bol na druhom konci vlastne zase do hora vyhodený, tak čo teraz, tak sme vymysleli teda, že ju nejako zafixujeme s pomocnými slučkami, sme porozrezali s nožikom nejaké také slučky, každý ten roh sme vlastne zdvojili, ale stalo sa s tým to, že tá plošina sa nedala vlastne zložiť do toho vaku, tak sme ju potom vlastne celú tú stenu museli ťahať v tom stave rozobratom. Na mňa najviac zapôsobilo napríklad tá previsnutosť tej steny. A Maťo liezol od Himalají počnúť cez Patagóniu a kdekoľvek tu v Yosemite bol 4. krát, vylezol veľmi ťažké cesty a vraví, že tak previsnutý múr proste od dola až hore ešte neliezol. Tá exponovanosť, tie steny, proste tie lana stále viseli niekde úplne inde. To sa málo kde zažije. Proste pod nohami tam sme museli mať špeciálnu lavičku, pretože neustojíš na nohách, nemôžeš vysieť stále v tej sedačke, tak lavičku, ktorej sedíš vlastne. Čiže tie nohy sa stále hompáľajú vo vzduchu, úplne jak na kolotočí. A asi to je taký najväčší dojem. A potom ten prechod z toho previsnutého šikmého na absolútnu rovinu, kde sa dá postaviť, sedieť, ležať, čokoľvek. To by som doporučil každému zažiť. Možno sa to dá v iných športoch, iným spôsobom, ale z toho lezenia je asi toto. My friends tell me that I must get a life, that I am the one, but still wait for something that will never come, cause it ain't not a dream, the future is now, the story never changes.